Dva roky mesta a obce, tak ako celé Slovensko, bojovali s covidom a s nákladmi spojenými práve s bojom proti pandémii. Končí covid, covid ustupuje, prichádza vojna na Ukrajine, rastú i prílev utečencov, ktorí prichádzajú do miest a obcí, no a rastú i ceny energii, rastú ceny stavebných materiálov a s tým všetkým sa mesta a obce musia boriť. Pozeráte a počúvate 24 podcast, ja som Lucia Stráňavová. No a o tom, s čím všetkým obca a mesta bojujú a bojovali, sa budeme rozprávať s ústredným Združenia miest Michalom Kaliňákom. Dobre som to povedal, pán Kaliňák. Je to slušný dlhý názov, perfektne zvládnuté. Ďakujem za pozvanie. Pohrájem pekný deň v našom štúdiu. Poďme teda priamo na vec. Naozaj tie posledné vyše dvoch rokov, už môžeme povedať vlastne, boli ťažké pre všetkých, pre mesta a obce tiež. Či to bolo pošné testovanie, testovanie zamestnancov, náklady spojené s pandémiou. Ako by sa dalo povedať, že sú mesta, v akej kondícii mesta a obce práve po týchto dvoch rokoch? V podstate celé volebné obdobie bolo poznačené všetkým minim to štandardnou prácou to je ten prvý moment a ten druhý moment sa ukázal, že samozpráva zabrala nad očakávania, zabrala práve preto, lebo systémové veci dlhodobo zlyhávajú. A možno práve až táto nepríjemná situácia s pandémiou a s krízou na Ukrajinu ukázala, aké hlboké máme medzery v systémových chybách a akú veľkú, aký veľký deličný hriech sme zdedili po rokoch toho, že sme predstierali, že mnohé veci fungujú, ale ani zďaleka nefungovali. Ono to potom tak myslím, že to je taký asi zotrvačník, že stále to nejak ide, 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 tie mestá, obce aj vlastne tí ľudia v nich zvládnu nejak tie situácie, lebo sa vypneme, lebo musíme, takže ešte stále je tam nejaká tá vôľa v tom zotrvačníku aj potom tom covide. Tá, tá vôľa je práve preto, lebo samozpráva je najbližšie k ľuďom a prosto aj starosta a primátor poslanci vedia, že to, čo riešia, sú životné situácie susedov, priateľov, známych celej komunity. Takže tu sa ukazuje tá sila komunálu, ktorá hovorí o tom, že samozpráva nieraz neprihľadá na zákon, na výhlášku, na paragraf, ale na životné situácie ľudí. Treba ale otvorene dodať, že to obdobie aj ukázalo, do akej miery Slovensko potrebuje zásadné zmeny a do akej miery tento systém môže a musí fungovať lepšie. Aj sama samozpráva má 70 dôveryhodnosť. Ten systém funguje 30 rokov, ale to tiež neznamená, že nemôže fungovať lepšie. Takže aj tu je otázka na ďalšiu modernizáciu samozprávy a tu je obrovský priestor na to, akým spôsobom štát prestane predstierať to, čo nie je a začne robiť to, čo by mal. Ono, tá celá situácia asi bola o to komplikovanejšia, že aj ten COVID vlastne prišiel s výmenou vlády prišli ľudia, ktorí dovtedy boli väčšinou v opozícii, povedzme si, napriek veľkému nadšeniu, ten COVID by asi prevalcoval aj tých skúsených matadorov, ktorí dovtedy v politike boli. Čiže nakoľko možno situáciu aj pre samozprávy komplikovalo to, že prišli noví ľudia, menili sa prednostovia okresných úradov, prichádzali noví úradníci, noví politici, ktorí sa v podstate potrebovali aj čas zoznámiť sa s tým, ako veci fungujú. Na druhej strane ten COVID im na to veľmi priestor nedal. Tu sa ukazuje druhá vec vo vzťahu práve k okresným úradom. Môj menovec, bývalý minister kultúry, urobil vec, ktorá v praxi znamenala to, že okresné úrady na Slovensku nemajú právnu subjektivitu. Takže bolo by úplne jedno, kedy by prišla vláda, v každom prípade by sa tieto zásadné zmeny aj tak odkryli. To je ten jeden moment. A druhý moment, na úrovni okresov alebo ministerstva vnútra, ale nedošlo k žiadnym personálnym zmenám vo vzťahu ku krízovému riadeniu, takže tam boli dlhú dobu stále tí istí ľudia. Nemali ale manuál na to, akým spôsobom veci riešiť a bez ohľadu na výmenu vlády podstata bola v tom, že neraz bol problém aj v tom, akým spôsobom presvedčiť politikov, aké rozhodnutie by bolo správne alebo dobré. My si veľmi dobre pamätáme na to, keď vláda končila, tak práve MOSS bol ten, ktorý žiadal vládu Petra Pelegriniho, aby sme mali zastúpenie v ústrednom krizovom štábe, ale to vtedajšia vláda nevyhovela tá ďalšia nám vyhovela a potom sme ale zistili, že rozhodnutia, ktoré oni príjmajú alebo odporúčania sú trošku iné ako to, čo my potrebujeme v území. Veď prvé týždne ukázali, že mesta a obce začali roznášať jedlo potraviny, a vitamíny, začali šiť rúška. Teda my sme predbehli dobu a nečakali na vyhlášku či nariadenie a toto bol možno aj ten taký dôkaz toho, že do akej miery dokáže samozpráva improvizovať bez ohľadu na to, čo sú nejaké štandardy alebo odporúčania. Ale v každom prípade na pandémiu manuálne mal nikto. To je pravda, dá sa povedať, že ešte aj dodnes vidno, že keď príde krízová situácia ďalšia, tak jednoducho tie postupy, ktoré boli nerátali s mnohými tými situáciami, ktorým sme dnes ktorými sme vystavení. Vy ste spomenuli presne tie vitamíny, rúška, veci pamätáme na ten úvod, keď vlastne zrazu nebolo dostať rúška ani v lekárniach, štátne hodné rezervy nemali tieto zdravotnícke prostriedky. A ľudia sa tak nejak teda zomkli. A druhá vec to bolo i, že tým obciam brutálne narastli náklady. Čiže tam sa dlhodobo potom bojovalo možno aj s tým štátom o nejaké preplácanie nákladov, nehovoriac už o plošnom testovaní a veciach s tým spojený potom aj zamestnancov. Čiže dá sa povedať, že toto bolo pre mesta obce ďalšia ťažká skúška i finančná bola to veľká finančná skúška a tých skúšek bolo niekoľko. Na jednej strane sme boli svetkami toho, ako na ústrednom krízovom štábe prišlo rozhodnutie, že budeme otvárať prvé zatvorené predanie, aby si ľudia mohli kúpiť nejaké osivo na záhradku, ale pritom my sme mali vážny problém v tom, že prečo sú zatvorené galantéry, aby si ľudia mohli kúpiť textil a doma užiť rúška. Takže aj toto do určitej miery odzrkadlilo to, do akej miery vnímame životné situácie a do akej ideme po povrchu. Čo sa týka financií, Treba otvorene povedať, že prvá vlna pandémie na Slovensku otvorila dvere ekonomickej kríze a ekonomická kríza otvára dvere sociálnej kríze. Takže toto je vlastne dva pol roka toho, že sme vedeli, čo sa môže diať, nevedeli sme, aké to bude hlboké, ale vedeli sme, že je potrebné sa nielen uskromniť, ale začať prehodnocovať aj priority. Tie priority sa asi dosť prehodili a na druhej strane tu potom prišla aspoň čiastočná nejaká finančná kompenzácia zo strany štátu. Veľa sa diskutovalo o tom, či to posudzovanie oprávnených nákladov bolo dobre alebo až príliš sme to riešili v sadom na situáciu, keď trebalo rýchlo postupovať. Na druhej strane boli niektoré mesta, ktoré vyfakturovali také veci, ktoré teda naozaj nesedeli, čiže... Všetko je vecou miery a trochu aj súdnosti a dávať oprávnené položky také, ktoré prosto boli už cez tak to už je možno aj vecou individuálnej zodpovednosti. Mali sme ale aj e, samozprávy, ktoré z princípu niečo nedali, lebo im to bolo divné, takže to sa tak nejak na konci spárovalo, ale tá podstata bola v tom, že išli sme nad rámec svojich možností, možno práve preto, lebo sme vedeli, že toto bude v skutku veľmi náročná a zaťažkávaca skúška a každá ďalšia vlna pandémie ukázala, že samozprávy sa už nabehli do nejakých svojich bežných štandardov a vedia v týchto štandardoch aj improvizovať, čo im doposiaľ ostalo a na behli na to plynule po x tej vlne pandémie už vo vzťahu k migračnej vlne? To bola vec, ktorou nikto nerátal do určitého momentu. Povedzme si, že asi naozaj všetci do poslednej chvíle verili, že tá situácia na Ukrajine sa vyrieši diplomaticky, nevyriešila a z toho prišlo naozaj 10 tisíce ľudí, 100 tisíce teda, aby sme boli presní, ktorí prekročili hranice. Opäť sme tu videli, že to krizové riadenie u nás nefunguje. Opäť sme videli, že mesta, a obce boli tie, ktoré museli zapnúť znova na a neviem, či 200 alebo 500 Čiže z vášho pohľadu. Problém je v tom naozaj, že sme takúto situáciu nepoznali alebo že sa štát naozaj spolieha na to, že tie mesta a často i malé obce naozaj jednoducho to nejako to zvládneme. My sme mali niekoľko krízových situácií a bolo to rôzne v súviselo to s živelnými pohromami, so záplavami, s požiarmi a podobne. Len stále to bolo v malom, tak nejak sa to ušunčilo, nejak sa to vyskladalo, ale v tom veľkom sa to ukázalo, že tak nejak sa to nedá. Mm -hmm. Ja si spomínam na to, ako sme dávali prvé manuály vo vzťahu k pandémii, kto má čo robiť a štát dokonca začal naše dokumenty s našim logom posielať do územia. Bolo zrejme, že asi nechytá za ten správny koniec a ideme na tej našej vlne samozprávnej a to isté sa stalo aj teraz vo štvrtok vznikol konflikt a už v nedelu sme posielali do územia naše úsmernenia s tým, že sme nechceli čakať na štát, lebo už máme skúsenosti s pandémiou. To, čo sa ale ukázalo ešte počas situácie na Ukrajine, je obrovský problém, ktorý sme si vyrobili sami. My sme mali vopred povedať, aké sú naše, aká je naša absorčná schopnosť, aké sú naše mantinely, aké máme personálne zabezpečenie, kapacitné zabezpečenie a finančné. Čo si môžeme dovoliť a akým spôsobom. Doteraz k tomu neprišlo a stále musíme improvizovať, sa doťahujeme so štátom kvôli ubytovacím kapacitám, potom zistíme, že štát nevyužil všetky svoje kapacity, najskôr sú dva roky hotely a penzióny zatvorené, potom máme problém im nastaviť systém na to, aby mohli ubytovať učečencov, potom sa dohadujeme o nejakých čiastkách, na jednej strane máme kapacity, obmedzené kapacity pre materské školy alebo základné školy či zariadenia sociálnych služieb. Zrazu ideme vytvárať veľmi rýchlo kapacity pre migrantov. A toto nie je už ale otázka toho, že do akej miery je sila človečiny, lebo tá sila človečiny sa ukázala ako obrovská. Uh -huh. Tu môže prísť obrovský pocit ľudského sklamania. Prečo ste toto nedopriali nám skôr, skôr ale uh -huh. teraz cudzej skupine ľudí? Takže ja sa obávam práve toho, že to sociálne napätie môže vzniknúť aj na základe pocitu krivdy a tých ekonomických parametrov, ktoré sú neúprosné. Čiže vôbec sa možno dostávame aj k tomu spôsobu, možno aj tej komunikácie čiastočne, lebo mnohé z tých vecí, aj keď sa potom rozprávame, tak ono ale to teda nebude platiť, lebo je to región od regiónu, kde je ten problém väčší alebo menší, naozaj kapacitný. Čiže odkomunikovať to tak, že v tých regiónoch možno, kde nie je až taký problém a ten nápor utečencov, tak sa môžu tieto navýšené kapacity napríklad využiť práve aj pre na slovenské deti a deti, ktoré sa jednoducho nevedeli dostať. Absolútne súhlasím, tu išlo práve o to, aby sme si povedali pravdu, bez ohľadu na to, ako bude nepríjemné alebo Príjemné, ale budeme poznať pravdu a to už je čo povedať. A kvôli tomu došlo aj k tomu chaosu, ktorý súvisel s tým, ako húfne ideme obsadzovať materské školy práve v regiónoch, kde taký problém nie je. A v regiónoch, kde tento problém je, tak teraz máme problém, lebo my nevieme. Dnes je tam časť detí v materských a základných školách, pre svoje deti máme technický, personálny a kapacitný problém, ale tu vzniká nová otázka, čo sa môže diať už o dva alebo tri mesiace. Čas detí odíde na Ukrajinu, my nevieme, koľko z nich sa vráti naspäť hmm. a my netušíme, ako nastaviť kapacity od septembra. Ani pre vlastné deti, ani pre tie ďalšie. Takže tie problémy sa budú ešte stále ďalej, ďalej e, nabaľovať a tu treba otvorene povedať napríklad vo vzťahu k školstvu, že... Na Ukrajine ešte stále funguje školský systém. Školský rok tam teda nebol zavretý predčasne a podobne. Tam je stále distančné vzdelávanie. Teda je otázka, ako budú uh, ukrajinské školy akceptovať to vzdelávanie, ktoré sa zabezpečovalo, poskytovalo na Slovensku. Mm -hmm pre koho a akým spôsobom. Takže my vlastne vytvárame sebe problémy do končiaceho školského roka, vytvárame si problémy do nového školského roka a ešte aj práve tej skupine detí a žiakov, ktorí sme teraz vytvorili kapacity na Slovensku. Dá sa povedať, že je to naozaj asi taká situácia, ktorá sa rieši ad hoc a operatívne, lebo naozaj mnohí z tých ľudí čiastočne stále dúfajú, že sa budú môcť vrátiť domov, povedzme si, kto by to nechcel. Čiže naozaj tam je veľa tých otáznikov aj z tých kapacitných dôvodov. Dá sa aspoň povedať, že tá finančná podpora, ktorú avizuje či ministerstvo školstva, a s tým, že mnohé veci by mali byť vraj refundované aj z európskych peňazí, že aspoň to pokrýva tie počiatočné náklady, kde aspoň veľmi nahrubo viete kresli teda nejaké plány, že čo nás môže čakať aj od toho septembra? Rezort školstá avizoval, že vytvorí kapacity v objeme asi 10 tisíc eur uh -huh. na každé dieťa. My ale v praxi vieme to, že to nebude odzrkadľovať ani náklady na normatív, ktorí uh -huh. sú na dieťa. A to, čo je horšie, rezort avizoval, že nám preplatí náklady na stravu, ale až o dva roky. To znamená, že sa spolieha na to, že samozpravy budú Za žiť financie. dva roky na, na dlh. Tretí problém je v tom, že dlhodobo máme problém s kapacitami, bez ohľadu na situáciu, ktorá je na Ukrajine. A my sme to ale mohli riešiť a mali riešiť. Máme 20 mesiacov do konca programového obdobia Eurofondov, máme takmer 8 miliard eur nevyčerpaných a minulý rok integrovaný regionálny operačný program zmenil svoj záväzný harmonogram víziev 5 krát za 12 mesiacov. Tak aj to všetko poukazuje na to, že v nieraz bol problém trafiť sa do výzvy, získať peniaze a postaviť kapacity. Mm -hmm. Najvyšší kontrolný úrad pritom konštatoval, že ak nie je žiaden zadrhel vo verejnom obstarávaní, tak od stavebného povolenia po kolaudáciu je dlžka 20 mesiacov. Teda už toto je dôkaz, že aj keby sme dnes začali stavať z eurofondov, tak časové, tak časové to. už to máme v podstate nereálne. Ono, my sme sa, sa bavili aj v redakcie aj s kolegami, že napríklad ak bola tá migračná vlna, ale teda z inej svetovej strany, tak napríklad Rakúšania v tomto vedeli by neuveriteľne promptne a rýchli, že behom, ja naozaj neviem, či to bol týždeň alebo 10 dní vyrástlo kontajnerové pomaly mestečko, kde tých ľudí vedeli teda nejakým spôsobom dať a mali tam zabezpečený ten sápor, čo sa týka bývania, prípadne nejakých iných vecí vzdelávania. Čím to teda u nás je, lebo áno, sú zákony, tie sa ale dajú meniť a vieme, že keď chceme tak rýchlo ale všetko tak nejak dlho trvá. Chýba krízové riadenie, ktoré by na to reagovalo. Ak si odmyslíme situáciu na Ukrajine, to iste sa môže stať kedykoľvek živelná pohroma v spiskej Novej Vsi vyhorel domov sociálnych služieb. A tu sa ukazuje, že samozpráva tiež čakala, kto akým spôsobom môže pomôcť. Teda nám chýba záložný plán, aby sme kedykoľvek veľmi rýchlo dokázali aktivovať také prvky pomoci, aj materiálnej, a vedeli to presunúť. Radšej to majme a nikdy nech nebude potreba to aktivovať, ale ak raz bude potreba, tak to skúsme veľmi rýchlo kdekoľvek postaviť a inštalovať. My sme si museli za drahé peniaze zabezpečiť stany. Hoci sme vedeli, že to nám aj tak pomôže a vedeli sme, že kedykoľvek to budeme musieť potrebovať. Takže tu je potom aj otázka, do akej miery budeme šetriť iba tým, že budeme tajne dúfať, že takéto situácie sa už nebudú opakovať alebo nenastanú. Čím to ale je teda... Uh že nemáme aj niečo takéto napísané alebo teda vypracované, alebo tých ľudí máme. Máme to aj odbor krizového riadenia. Ten bol podrobený veľkej kritike práve v súvislosti so zvládaním, nezvládaním tej účeteneckej krízy, keď naozaj mesta, obce, mimo vládky a dobrovoľníci, naozaj stovky ľudí, ktorí boli ochotní v rámci svojich dovoleniek ísť pomáhať na hranice alebo na železničné stanice na východnom Slovensku. Takže čím to je, že tí ľudia zrazu zamrznú, alebo to naozaj je tak skosnatená tá naša štátna správa, že jednoducho, kým sa ten moloch pohne, tak jednoducho nemá kto to robiť mimo týchto nadšencov. Nikdy sme nemali pocit, že krízové riadenie alebo civilná ochrana je téma alebo je agenda. To skôr bolo pri ministerstve vnútra a verejnej správe také slepe črevo. Mm -hmm. Nech nás neboli a nechajme to tam a predstierame, že funguje. Takže toto je ten veľký moment. A ten druhý, že čo sa môže diať ďalej, tak asi jediné to, aby sme možno aj teraz využili eurofondy a urobili také záchranné balíky pomoci, nech budú na úrovni regiónov nech začnú fungovať a rovnako musia začať fungovať aj okresné úrady. Okresný úrad musí mať právnu subjektivitu. Prednosť tam musí byť manažer, ktorý rozhoduje. Máme prednostu, ktorý podpíše dovolenku, na si už podpísať nemôže, lebo na to nie sú peniaze a všetko ostatné ide pádom. Sami sme si ublížili a ukazuje sa s odstupom času, že tá reforma ministra Kaliňaka, ktorá sa volala ESO, s odstupom času je Čierny Peter. Najhoršie je to, že ani pandémia, ani situácia na Ukrajine neboli dostatočné dôvody na to, aby sme to zmenili a prekopali danovo nie je politická vôľa, čiže akože sa riešili tie horúce zemiaky, takže nebol čas riešiť akože formálne záležitosti, že treba teda asi opraviť nejaký zákon a niečo zmeniť aj vo formálnom fungovaní týchto úradov. Nebola vôľa a zdá sa, že to ani nebola nikdy téma. Nikdy to tak ľudí netrápilo ako doposiaľ alebo ako teraz. A na druhej strane sa k ľuďom môže stať, že my o rok na túto situáciu zabudneme a opäť si nikto dlhodobo nespomenie. Takže tu už nejde o to, do akej miery bude vôľa, ale do akej miery budeme politikom pripomínať, že toto je opravnená potreba a požiadavka. Je ten hlas dostatočne silný zo strany samozpráv miest a obcí, aby ten tlak bol? Nie. A nie je práve preto, lebo samozprávy majú rebríček priorit a problémov teraz úplne inde. Veľmi radi by sme išli poukázať na problémy, ktoré sa toho týkajú. Veľmi radi vieme, a to sme aj avizovali po prvej a druhej e, e, vlne korony, stretnutie s ministerstvom vnútra. Toto sú problémy z aplikačnej praxe, poďme ich takto odstrániť. Ale sami teraz máme silu už iba hasiť to, čo, čo sa, čo horí a možno je to aj do určitej miery problém celkového fungovania verejnej správy. A toto je možno aj ten priestor, ktorý dnes máme hovoriť a pripomínať, že poďme si sadnúť za okrúhly stôl a to práve preto aby sme dali na stôl všetky argumenty. Napokon došlo k personálnym zmenám na rezorte vnútra, ale to absolútne neznamená to, že sa zmenia aj procesy. Máte aspoň nádej, že by sa mohli podľa tých zmien, ktoré nastali, či nedá sa to predpokladať? Nádej tak... máme práve preto, lebo predpokladáme, že asi do mesiaca predstavujeme my naše riešenie projektu Bezpečná samozpráva, mm -hmm. kde bude všetko toto spísané, vrátane toho, akým spôsobom odstraňovať živelné pohromy a ich následky, akým spôsobom odstraňovať povodne. Povodne sú tá istá situácia, živelné pohromy ostatného typu, presne tá istá situácia. Na povodniach sme mali škody za ostatných 10 rokov 1 miliardu eur. Mm -hmm. Mnohé tieto škody vieme znížiť práve tým, že sa bude robiť prevencia a systém včasného varovania a diagnostiky. Ak by toto bolo, aj teraz náklady na sanáciu týchto škôd a nákladov by boli o mnoho nižšie. Ono sa o tom ale vždy hovorilo, keď si tak aj spätne spomínam každej, či to bola obec Píla, to mi tak utkvelo v pamäti a mnohé iné, kde naozaj prišli tie prívalové vlny. Vždy sa potom hovorilo o tom, že pripravujeme niečo a predchádzajme tomu a vypracovával sa nejaký materiál, ale podľa tohto, čo hovoríte, práve, zera, vždy, že... sa, vždy sa hovorilo, ale potom... Najlepšie je neplniť sľuby a stále prísť s novým sľubom. To bolo mhm. presne to isté. A preto hovorím, že o mesiac tým prídeme, lebo to bude práve rok, ako sme poukázali na príklade niektorých samozpráv vo vzťahu k povodňam, čo treba robiť. Medzičasom si tieto samozprávy pomohli same. Tak ideme ukázať, ako si pomohli a čo potrebujeme ku krízovému riadeniu. A máme takmer rok od tej spomínanej tlačovky na východe Slovenska a stále máme samozprávy, ktorým ešte viac ako rok neboli preplatené náklady za povodne. Náklady za COVID už aspoň prišli? Náklady na COVID boli preplatené a uvidíme, aká situácia bude s nákladmi vo vzťahu k tejto situácii, vo vzťahu k Ukrajincom. Tam už máte teda nejaké prísľuby, boli dané, alebo teda minimálne sa diskutuje, ako to vyzerá reálne. Diskusia je pomerne živá. My sme pred necerým mesiacom zadefinovali ministerke a vicepremierke Remišovej veľký zoznam našich mm -hmm. nákladov, ktoré sa toho týkajú. Potom tento zoznam bol rozbitý na detaily, na kroky vo vzťahu k ministerstvu práce, k ministerstvu školstva a podobne. Je to kvantifikované, ale my do tejto chvíle nevieme, do akej miery peniaze, ktoré nám poskytne Európska komisia, budú kopírovať práve tie náklady, mm -hmm. na ktoré sme my poukázali. Na mm -hmm. to máte kvantifikované celkovo? Priznám sa, že ja už ani neviem podľa, podľa tých položiek, ale viem, že sme išli položku po položke a každú životnú situáciu vrátane toho, že vieme, že tento rok... Separácia odpadov nás ešte bude stať to, čo, čo, čo stojí. Ale budúci rok sa práve zvýši, pretože nám dostreme účet za tento rok. Aha. A hovoriť o separácii tam, kde prišli utečenci dnes nemá význam. My sme tam zarátali ešte mnohé veci: vrátanie hygieny, vrátanie rekonštrukcie priestorov a podobne. A Celú čiastku neviem povedať, klamal by som a vymýšľal by som akúkoľvek približnú. No, určite to budú stovky miliónov. Sú to stovky miliónov a napokon jedna z tých čiastok, ktoré na to reflektuje, je viac ako 50 miliónov eur nárast cien energii. Mm -hmm. Ale my v tejto chvíli už vieme, bohužiaľ, že táto čiastka je menšia ako to, čo sme predpokladali, lebo vývoj je neúprosný. Peniaze, to je asi vec, ktorá samozprávy trápi naozaj dlhodobo a veľa. Bavíme sa o tom aj pri covide, bavíme sa pritom aj pri tejto utečenskej kríze, kde teda rastú rôzne náklady a výdavky miest a obcí. No a na druhej strane tu prichádzajú mnohé také tie iné veci, ktoré neviete ovplyvniť presne, ako je rast cien energii, ktorý sa nedotýka len bežných ľudí do ich peňaženiek, ale takisto hospodárenia miest a obcí okrem toho opakovanie veď v každom prípade sa to riešilo napríklad aj u nás v novinách hovoríme tu o raste stavebných materiálov mnohé obce začínajú mať problém s tým, že im odstupujú ľudia z podpísaných projektov v rámci európskych peňazí čiže čo s týmto všetkým lebo no to tak začína mať pocit, že také domino začína padať my sme na rast cien energii poukázali presne pred rokom v apríli a nedialo sa nič my teraz máme výsledok, ktorý musíme konštatovať, že samozprávam odchádzajú firmy. Musíme konštatovať, že nedošlo k indexácii cien a to, čo je najhoršie, to, na čo sme poukázali pred rokom, dnes už trafilo aj štát. Štát si musí uvedomiť, že nikto nechce ísť do výstavby nájomných bytov a zmluvy končia nerealizovaním. Vážny problém bude mať Národná dialničná spoločnosť vo vzťahu k cestám, k mostom, a k ďalším investíciám a to, čo je najhoršie, samozpráva nebude mať zrealizovaný projekt. Neopraví budovu, ktorú potrebuje, nevybuduje novú, ktorú chce. Štát príde o 20 na daní z pridanej hodnoty, stavebný priemysel príde o, svoje, o svoj zákazky. základný biznis, o svoje zákazky, ľudia o prácu, samozprávy o príjem z práce, lebo to je ich kľúčový daňový príjem a vrátime Bruselu ďalšie peniaze. Teda my nielen, že nemáme, teraz, nemáme vyčerpaných 8 miliard, ale kto vie, koľko sa ešte vráti kvôli narastúcii energii. A to je stavebných materiálov. To je jeden problém. Vo vzťahu k energiám sme upozorňovali prvýkrát 7. oktobra minulý rok. Prvé rokovanie na úrovni hospodárskeho výboru Národnej rady bolo 9. decembra, potom bolo v januári a výsledok bol taký, že štát avizoval, že nám dá 51 miliónov eur na kompenzácie. Pravdou je to, že tých 51 miliónov nešlo pre mesta a obce. Išli pre základné školy, čo sú, čo sú prenesený, prenesený výkon alebo prenesené kompetencie, išlo na stredné školy, potom na zariadenia sociálnych služieb a podobne. Teda máme vážny problém. My sme si narátali, že narast cien energií je na úrovni 50 miliónov eur na tento rok. Bola to šialená čiastka, ale musíme konstatovať, že nie je korektná, lebo teraz máme jednu obrovskú skupinu samozpráv, ktorým sa vôbec nikto nehlási do verejných obstarávaní a majú už 2-3 pokusy za sebou a žiadna firma sa im neprihlásila. Takže tento rok nie len, že časť samozpráv bude platiť o 200 alebo 300 viac za energie, ale ďalšia skupina, v jeden deň im skončí elektrína, druhý majú vážny problém. Čo s tým? Naše návrhy boli tri. Prvý, aby štát doplatil ten nárast cien energii v mm -hmm. porovnaní s minulým rokom. Druhá vec, aby čo najskôr boli zverejňované eurofondové výzvy a výzvy z plánu obnovy. Poďme do energetického manažmentu, zaveďme garantované energetické služby, poďme do fotovoltaiky, poďme do geotermálu, poďme urobiť všetky opatrenia, aby každý ďalší rok sme menej od štátu žiadali na doplatenie nárastu cien uh -huh. energií a jednak sanujeme štátne peniaze a nebudeme každý rok dránkať desiatky miliónov eur. Na druhej strane ideme ešte využiť to, čo sa reálne už v tejto chvíli dá pre samozprávy. A tretia požiadavka, vytvorila sa asi akási kategória uh samozpráv, ktoré sú chránené. Ak majú spotrebu do 100 MW, tak elektriny tak sú v poriadku ako regulovaný subjekt. Mm -hmm. A my vlastne tam žiadame, aby to nebolo iba na IČO dediny, ale na každé odborné miesto, na každú budovu. Lebo ak máme obecný úrad, ten je v pohode s tou spotrebou energie. Tak. Ak je ale zriadovateľ školy alebo sociálneho zariadenia, opäť vypadol do veľkej skupiny a opäť má problémy. Takže toto sú tie konkrétne veci, ktoré sme žiadali a v týchto týchto dňoch máme rokovania viaceré a chceme tie rokovania zakončiť práve ministercom financí, aby sme vedeli dovtedy povedať, čo sa nám ostatný, s ostatnými subjektami podarilo prerokovať alebo prediskutovať. A druhý problém, ktorý s tým všetkým súvisí, je to, že nárast cien energií sa premietne do všetkých životných situácií ľudí. Samozpráva bude musieť preklopiť nárast cien elektriny alebo plynu do ekonomických nákladov, poplatky v materských školách, Všetky v základných školách, zariadenia sociálnych služieb. A ak máme 7 miest, ktoré majú do dopravné podniky nastavené na elektrinu, hmm. buď trolejbusy alebo Košice Bratislava električka, tak nám v skutku hrozí, že ten lístok na MHD bude drahší ako taxi. A to je ďalší vážny problém. Aká je nádej, alebo ako ste teda uisťovaní? alebo aká je tá tendencia pri tých rokovaniach, že je šanca, že toto bude nejakým spôsobom riešiteľné, alebo aspoň neviem, či sa dá hovoriť vôbec o 100% spokojnosti, lebo aj štát sa bude snažiť asi... Vieme o tom, kasu. že 100% spokojnosť... V ideálnom svete je, ale v realite u nás nebude. Ale práve preto chceme štát presvedčiť, že každý rok by sme mohli žiadať rovnako šialené peniaze, uh -huh. ale preto skôr využíme eurofondy a plán obnovy už čo najskôr, aby sme čo najskôr mohli šetriť prírodu, peňaženku a vieme, že z energie, ktorá je z prírody, tak za to sa faktúra nevystaví. Takže čo najviac investovať a čo najskôr šetriť. Uvidíme, do akej miery toto bude pre rezort financií, rezort hospodárstva, URSO priateľná uh -huh. alternatíva ale iná alternatíva nie je, hlavne vtedy, ak si uvedomíme to, že tie šialené 300% nárasty cien elektríny nebudú iba tento rok alebo budúci, ale my ich očakávame ďalších 5 rokov. Čiže to vôbec nechce krátkodobé riešenie, ale naozaj presne tie dlhodobé a systémové, tak ako vlastne pri mnohých týchto témach, ktoré sme tak narýchlo prebrali. Ja sa ešte chcem opýtať, vy dokonca biete na poplach dosť vážne a hovoríte o mimoriadnom sneme, ktorý teda je už taká tá červená karta vláď, alebo ako to nazvať, keď naozaj hovoríte o tom, že je vážny prúser a treba to urgentne riešiť práve aj pre tie veci, ktoré sme hovorili, čisto energie stavebné materiály. Samozpráva má vážny problém prežiť. Treba si to úplne otvorene povedať a nie je za tým žiadne šírenie paniky alebo poplašnej správy, že niekoho vydesíme a vyrokujeme nejaké peniaze. Mm. Čísla sú neúprostné. My tento rok očakáme naraz príjmov o 241 miliónov eur, čo vyvoláva dojem, že je to super. Z 241 miliónov eur môžeme dať dole 200 miliónov, čo navrhuje minister Matovič, daňovo-odvodovú reformu. Mm -hmm. Schválili daňový, daňový bonus na dieťa, ktorý s nami nekomunikovali. V decembri schválili v parlamente dva zákony, tesne pred koncom roka, ktorý mali schválené rozpočty na, na tento rok. Ravene. V praxi to znamená, že samozpráva musí dofinancovávať 100 eur na klienta každý mesiac v zariadení sociálnych služieb, ktoré je súkromné a musí doplácať v neverejných školách. Pôvodne to bolo 88% z normatívu a teraz je to 100%. Inými slovami, samozprávy dnes majú problém udržať si vôbec základný rozsah služieb, ktoré poskytujú. A ak sme prerátavali všetky tieto dopady, ktoré boli schváľované aj v ostatnom období, mm -hmm. tak sme v mínuse asi pol miliardy 530 miliónov. Máme vážny problém. A k to tomu je, ešte ja, treba to som... pridátať ceny energii, infláciu a všetko ostatné. A to už je v skutku na kolaps samozpráv. A dokonca ide práve o to, že štát prestal v jednom momente komunikovať so samozprávou. My sa zo sociálnych sietí od médií dozvieme, že bola tlačovka, kde sa rozhodlo o tom, že samozpráve sa zoberie toľko alebo toľko. My sme boli v decembri svetkami toho, ako v parlamente schválili spomínané dofinancovanie neverejných sociálnych mm -hmm. zariadení a dôvodová a správa nemala žiadnu kvantifikáciu Do dopadov na rozpočty miest a obcí. Poslanci... Je to vôbec v súlade s tým legislatívnym procesom? Bol porušený legislatívny proces, bola porušená Európska charta miestnej samozpravy, bola porušená ústava Slovenskej republiky a najhoršie na tom je to, že tieto zákony boli v skutku podpísané a platia. My sme sa práve preto obrátili na pani prezidentku a šéfa ústavného súdu, aby sme sa s nimi stretli. Žiadame na jesen tohto roku monitorovací výbor zo Štrásburgu uh -huh. a chceme monitorovať skupinu z Bruselu, kde im chceme ukázať, že toto je Európska charta miestnej samozpravy, ktorú Slovensko ratifikovalo postupne uh -huh. a je záväzná na úrovni medzinárodných zmluv, dokumentov, ako sú ústava alebo ústavné zákony. A zverejníme k tomu aj prílohu, kde bude vymenovaných veľmi veľa zákonov za mnohé vlády do posiaľ, mm -hmm. ktoré vlastne si z komunálu urobili bankomat. A teda každá ďalšia vláda prišla posilnená, lebo mala pocit, tamtej prešiel daňový bonus, tej vláde prešla chodníková novela a 30 miliónov eur za snehové vločky, tak aj tejto, aj ďalšej vláde niečo prejde. Takže toto sú základné prosto problémy, ktoré a nevedia zagarantovať funkčnosť samozpráv do budúcna. Vy ste spomínali, a to, to je vec, ktorú som sa ešte chcela opýtať, čo sa týka tých zmien v rámci inflačnej pomoci. Naozaj tu hovoríme o zvýšení daňového bonusu a rôznych daňových zmenách. V mesta a obce upozorňovali, už keď to minister Matovič ohlásil, že toto bude dosť veľký zásah a že to bude bolieť mesta a obce, že to bude znamenať veľký výpadok. Minister financí ale tak týždeň dozadu aj dnes bola vláda a keď sa ho na to pýtajú ľudia, hovorí o tom, že vlastne na druhej strane ale tým samozprávam porastú príjmy aj vďaka vyššiemu výberu a tomu, že aj tie ceny niektoré rastú a z toho sú vyššie príjmy. Takže je to naozaj až taký výpadok, bude to až také zle, alebo teda ako to bude? To je hra s číslami, ktoré nesedia. Uh -huh. My budeme mať znížený príjem o 530 uh -huh. miliónov eur. Takže ten náraz o 241 je jedna vec, ale viac nám odoberú, ako nám dajú. Druhý problém je preukázateľný v tom, že ak by nám... Ministerstvo financie nechalo 200 miliónov, ktoré nám chce zobrať cez daňovú odúdu reformu, mm -hmm. tak si mohlo vyrátať, že za 200 miliónov pri 5% spolufinancovaní vieme preinvestovať asi 3 miliardy eur, z vyčerpať peniazy. peniaze, mm -hmm. bruselské eurofondy a preinvestovať u nás. K tomu Čo je nedoslo? pre štát? Štát by mal z toho ešte 20% na DPH. -čke. Ešte by sa mu aj dobre stalo, iba nech neprekáža a uvoľní procesy. Tretia vec, Nárast uh, miest je problém aj preto, lebo aj mesta obce sú zamestnávateľi a veď preto máme svoju pozíciu v tri partíte v Hospodarko sociálnej mm -hmm. rade za zamestnávateľov. Štvrtý problém, kde tieto jeho prepočty nesedia, je ten, že zamestnanosť bude klesať, nezamestnanosť bude rásť. Najlepší príklad stavebný priemysel, ktorý mm -hmm. to už teraz dokazuje. Takže z tohto pohľadu je... Treba otvorene povedať, že vláda, a nechtiac, spustila reformu verejnej správy a to tým, že začala rezať obce. Malé obce nemajú peniaze na sociálne služby, mesta už majú vážny problém dofinancovať neverejné školy. K tomu zoberieme čas peniazy cez daňovo-odvodové reformy a účtovné triky a samozprávy budú mať problém. Ministerstvo financí hovorilo o tom, že samozpráva má viac ako 1,2 miliardy eur na úložkách v rezenom fonde. Rezervný fond je kvôli dvom veciam. Prvá, ak príde životná pohroma, mm -hmm. viem zasanovať a tú strechu opraviť veľmi rýchle, lebo mám peniaze. Tá druhá vec, samozpravy si nechávali v rezervnom fonde peniaze práve na to, aby dokázali spolufinancovať eurofondové projekty. Preto tie peniaze nechávali, aby ich nechali v systéme a preinvestovali. A, vôbec a to sa zanero. nestalo. Mm -hmm. Tretia vec, jedna tretina samozpráv nemá na rezervnom fonde vôbec nič. Druhá tretina má do 8 až 10 tisíc eur a až tretia tretina sú väčšie mesta a veľké, ktoré majú tie ostatné peniaze. Takže keď sa jahneme na peniaze, iba ukážeme, že potrestáme ich preto, lebo vedeli hospodáriť a hospodáriť vedeli preto, lebo chceli zainvestovať cez eurofondy čo s tým? Myslíte si, že ešte je šanca to nejako zvrátiť? Alebo v podstate to skončí tým, že ak toto prejde, bude musieť v konečnom dôsledku štát v nejakom momente sanovať tie mesta a obce nejakou mimoriadnou dotáciou, pomocou alebo nejakým spôsobom. Čiže na jednej strane toto je spôsob, akým tu sme našli peniaze, ale v konečnom dôsledku tie peniaze bude musieť niekde narýchlo potom hľadať, aby neskolabovalo fungovanie miest a obcí. My sme boli jediná krajina, kde počas covidu kvôli výpadkom na prímoch štát nedal peniaze samozprávam ako dotáciu, ale im dal uh -huh. úvery. Teda ešte v podstate povičal peniaze samozprávam, a sa aby ich vrátili. Takže my preto máme 18. maja s ním, kde okrem iného budeme žiadať, aby tie pôvodné úvery, ktoré dal štát počas covidu, aby boli klasifikované ako dotácie. Uh -huh. Ako všade okolo. Ďalšia z vecí, ktorú chceme, je to, aby štát pochopil, že samozprávy už nebudú porušovať zákon o rozpočtových pravidlách. Štát sa spoliehal na to, že samozpráva porušujú zákon o rozpočtových pravidlách, lebo dofinancovávajú prenesený výkon. Mm -hmm. Prosto nebudú to robiť, lebo to nemajú z čoho a štát nech si objedná v takom rozsahu služby, ako vie preplatiť. Ďalšia z vecí je práve požiadavka na dofinancovanie nárastu cien energií a rovnako aj na riešenie situácie v súvislosti so stavebným priemyslom. Inými slovami. Ak začala ekonomická kríza, tak iba od investícií a od betónu dokážeme no. naštartovať ekonomiku. Takže budeme škrtiť, to neplatí a hlavne si treba uvedomiť, že dnes už nie je priestor na to, aby sme uvažovali alebo skloňovali to, že si budeme skracovať o ďalšiu dierku opasok, lebo otázka, či ten opasok ešte má ďalšiu dierku navyše a už prirobiť sa asi nedá. Prirobiť sa nedá a pri 1124 obciach, ktoré majú takmer nulu alebo niečo v stovkách eur v rezervnom fonde, niečo krajať budeme veriť, že tie rokovania, ktoré máte na mnohých úrovniach v podstate, aby dopadli úspešne, pretože naozaj tie mesta a obce často vidíme, že aj šetrili na mnohých tých službách verejných, či to bolo osvetlenie, boli obce, kde sa nesvietilo a podobne. A mám pocit, že to sa môže len zhoršovať a nebudeme možno kúriť. My sme si pôvodne mysleli, že zopakujeme scenár z rokov 2008-2010 ako výsledok ekonomickej krízy. Budeme menej kúriť, budeme menej svietiť, to už nezaberie to bude šetriť rádovo málo 10-15 z celkových hmm. nákladov, takže už aj tento folklór bude zbytočný, akurát to vytvorí väčší priestor možno na kriminalitu, možno no. na slabú ochranu zdravia alebo majetku, ale toto nenásobí o nedeli v porovnaní s tým veľkým problémom, ktorý je pred nami. Verím, že sa nájde nejaké riešenie, minimálne aj kvôli tomu, že tie mestá a obce slúžia v prvom rade obyvateľom, ktorí v nich žijú a bývajú, chodia do škôl, navštevujú zariadenia a využívajú prípadne sociálne služby. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pán Kalina, že ste si našli na náš čas. Ďakujem za diskusiu, bolo by ste ho sami rozprávať. Prajem všetkým príjemný deň, pre tých, ktorí ste nás pozerali, ďakujeme, pre tých, ktorí nás počúvate, prajem vám takisto ešte príjemný deň. Ďakujem za počúvanie a vidíme a počujeme sa aj na budúce. Pekný deň, dovidenia. dovidenia.